Tak čo, keď si sa narodil, tak si túžil žiť takýto život, ako teraz žiješ? Túžil si sedieť 5 dní v týždni, 8 hodín denne, 365 dní roku, dobre, že nie, kancelárii, robiť to, čo robíš, zarobiť almužnu a potom im minúť vlastne z prostosti, ktoré v živote vôbec nepotrebuješ. Alebo si mal nejaké sny, chcel si život skutočne žiť, nielen prežívať. Tak sa rozhodni a urob prvý krok. Vždy je všetko možné, keď sa preto rozhodneš a keď sa odhodláš urobiť zmenu vo svojom živote. Nikto iný to za teba neurobí. Nie. Tak šup. Žij.